Senohradu, že jedno víťazstvo má v rukáve, uvidíme, čo sa ide udiať teraz, pretože ženský tím v klasickej kategórii zo Senohradu môže prekonať už len tento tím. Čekovce ženy, vyzývačka 29.90, uvidíme, či to vyjde, poďme na to baviť. Senohradský tábor určite netrpezlivo bude sledovať každý jeden krok. Košík tam máme, aj všetky baby sú už pomaličku, len bečkárka vybieha teraz. 10. sekundy ideme von, máme 20 sekúnd na to, aby sme dostali vodu terčom. Jajajajajaj. Teraz asi by som odporol to zlatý ventil. Opäť strihnutá voda. Veľká škoda. Trojnička by mala otvoriť ventil. Miško, zadný ventil, nech si stranička otvorí, nech odfúkne. A teraz už tak voda bude. Voda je! Я не знаю, что это за...